zoberiem si jednoručky, postavím sa tak, aby som bol rovno, nezakláňam sa, nepredkláňam sa, ramena dám do neutrálnej polohy, čiže nemám ich zvesené vpredu, nemám ich extrémne zatiahnuté dozadu, ale mám ich v také neutrálnej strednej polohe. Zoberiem jednoručky, mám takýto tiež neutrálny úchop a dvíham ich smerom hore. Treba si dávať pozor, aby sme v podstate išli po dráhe, kedy tá jednoručka ide na úrovni ramena a pokračuje hore smerom k nemu. Aby tá jednoručka nešla nejak do kríža, hej, smerom či už von alebo dnu, ale aby sme išli fakt hore rovno. Takisto si treba dávať pozor, aby sme nehýbali rukami v lakťoch, aby sme nerobili niečo takéto. To je veľmi častá a obľúbená vec ľudí, že idú dole, nevystruté ruky úplne, potiahnu lakte dozadu a následne, keď idú hore, zase tie ruky potlačia smerom dopredu a potom to dvíhajú. Čiže pod ramena poľa, keď musí byť ruka statická a pohyb vediem čisto len cez lakeť.